Ahoj a vítajte pri tomto videu. V tomto videu vám ukážem, ako si môžete zaregistrovať Subaffiliate partnera. Povedzme, že máte zákazníka, klienta, ktorý tiež chce začať byť affiliate a zdieľať túto úžasnú príležitosť, našu komunitu, naše signálové skupinové chaty so svetom, potom mu jednoducho môžete pomôcť stať sa Subaffiliate. A ako to funguje, je veľmi jednoduchý trojkrokový spôsob. Poprvé, musíte sa uistiť, že si vytvorili a overili svoj živý účet a vložili peniaze ako obvykle. Po druhé, keď sa chcú stať affiliate partnerom, jednoducho vám pošlu správu so svojím menom, e-mailom a ponukou, na ktorú ich chcete zaradiť. Takže jednoducho, ak máte niekoho, kto chce byť affiliate, povedzte mu, hej, pošlite mi meno a e-mail, s ktorým ste sa zaregistrovali. A ak neviete, akú dohodu chcete, obráťte sa na lídra na trhu alebo mentora, osobu, ktorá vám pomohla začať v skupinových čatoch Limitless Signal alebo v komunite Limitless, aby vám s tým pomohol. Potom krok 3. Keď je to potvrdené a možno vám pomohol mentor, alebo ste to urobili sami, po 24 až 48 hodinách bude účet pripravený a môžu začať, ako bolo vysvetlené v predošlom videu. Ako mať kontrolu nad tým, kto sú vaši Subaffiliate partneri. Kedykoľvek ste prihlásení na wtmarkets.net, môžete sa prihlásiť, ako bolo ukázané v minulom videu. Kliknite na sekciu Multilevel IB vľavo a tu uvidíte svojich Subaffiliate partnerov. Vidíte ich mená a ID čísla. Keď sa tam zobrazia, znamená to, že sú aktívni a majú prístup k platforme. Je veľmi dôležité ukázať im tento playlist, aby vedeli, ako začať a pomôcť klientom dosiahnuť najlepšie výsledky a čo najjednoduchší onboarding. Dúfam, že to bolo jasné. Ak máte otázky, ozvite sa mentorovi, lídrovi trhu alebo osobe, ktorá vás priviedla do Limitless komunity či skupinových chatov. Alebo ma kontaktujte na Instagrame Callmuse. Prajem veľa šťastia a ukážme svetu, čo Limitless naozaj znamená.